Totižto, takže v prvom rade chcem pozdraviť všetkých fanúšikov a hlavne všetkých zdravých ľudí, čo na Slovensku ostali. Ja viem, že vás není moc veľa, ale lepšie ako drotom do oka. Rád by som sa vyjadril ku voľbám, ktoré sú za dverami a k politikom. Moji zlatí, vy ste už vás prežratí jak Richter a to už je čo povedať. Iba vďaka vám majú ľudia na Slovensku horšiu výbavu jak Fiat Multipla a vy im ešte chcete zebrať hlas? Čo ste urobili za 4 roky? Pozrime sa na bezpečnosť tohto štátu. Chudáci bratia policajti, čo od vás dostali? Hemeroidy, polovnícke dupačky a sadu vypraných ponožiek jak azijské miso? Ešte im dajte plastové luky a perleťové plienky, nech sú jak záhorácky amor. Že vás nepáli celý deň vyfajčovať v kaviarniach vy, kauzičkári. Preto máte také odpálené ksichte na tých billboardoch, že ich nezobere ani najnovší Kodak s Máriom Gottým a kyblom retušu. Však na to sa už ani slnko nemôže pozerať. Najhorší je KDH. To keď vím, že tie úsmevy túžia potom, aby mal každý ministrant zriti japonskú vlajku. Ďalej ste mi slúbili lepšie zdravotníctvo. A to je to, že mi na urgentnom príjme hrá Rišo Miller. To je vyšetrenie, eutanázia. Chleba tu stojí 2 eurá, to čo pečete z pandy? Ďalej benzín, tak drahý, že furt musí byť na dojazde. Ešte šťastie, že ho mám. Väčší, ako keby som mal predĺžený víkend s synkotom. Deckám ste slúbili, že každú nedeľu budú rozprávky, pôjde Bambi. A vy ste ju zamordovali a dali ju do črievka a predávajú vo vchodoch. Preboha. A preto si tu teraz 16 flambujú cecky na Facebooku do profiloviek, aby boli jak v ostrokyslom živote Siska Konská a ten jej priateľ odpálený Leslie Nielsen, čo vypadá jak zaklinač Maltezákov z Oravského podzámku. Najviac som nahnevaný na protitenoristický balíček. Preboha chudák Dvorský. Víte, čo teraz robí? Že doráža okedy so sprievodcami z vlaku pred Čenkom a hrá Faraóna o utopence. Po víkendoch musí robiť vokály Mirovi Jarošovi, čo má vác piči detiak. Islamský štát náboje. Toto ste chceli? To, že môj malý má 2 roky a je v DMK na plienkach tak zasekaný jak tacka po Escobarovi? Fuj! Smrdí to tu, aké by sa zmoknuté potkany pobili s cirkusom pri bardejovských kúpeloch. A vy nemáte Boha pri sebe. Vy pošlete bez ohľadu na vieropriznanie všetkým 10 eur za plyn. A čo chudáci Židia? To majú jak teraz zebrať, že to im ešte ostalo? To je to nedodýchané? Môj zlatý, poradím vám niečo. Ste v horšej kondičke ako posledný album Aduáru a preto by ste mali ísť do Marianky na Puda, prosiť Boha o pomoc. Zbičujte sa šalviou po lopatkách a prestaňte flirtovať s našimi výplatami. Lebo čo je moč, to je moč.